Je to pre psov, pre bulldogov. Kočonina, alebo kočenina, alebo nejaká úspenina. Vloženie rýchlo len proteín 12%, tuk 4,8%, popol 1,3%. Kamaráti, keď na tomto videu bude 200 lajkov na YouTube, na tomto videu na YouTube 200 lajkov, kúpim si túto kosť a ju ochutnám. Hej? Top, dobre. Poď si pozrieť so mnou, ako vyzerá taký môj nákup. Kamaráti, čaute. Dnes tretia časť na mojej ceste, v ktorej sa vlastne chcem dostať do top 15 Hyroxe. Dnes podľa mňa jedna z najdôležitejších častí, pretože si rozoberieme stravu, ideme na nákup do fajných potravín, potom u mňa doma si ešte povieme čo a ako, takže poď si pozrieť so mnou, ako vyzerá taký môj nákup, aké potraviny mám rád, aké potraviny mám nerád. A let's go! To je skočiť, tak pozerám. Není, chcel som si kúpiť stále, keď príjem fajný potravín, prvá zastávka, lebo nejak vojdete, tam na pravej strane je kočonina, alebo kočenina, alebo nejaká úspenina, alebo studenina, neviem ešte, jak sa to povie. Nič, koniec videa, akože kvôli tomu prišiel, a kde majú? Nie, poviem veľmi dobrá vec a napíš do komentára, že či máš rád, alebo nemáš mať kočeninu. Tu je taký obrázok, že ako to vyzerá. Sa to vlní, keď buchneš, to sa vlní. OK, kamaráti, takže hneď na čo to vám dám prvý tip a vlastne svoj deň začínam takto, že stále mám takto jednu plechovku tohto steakhouse, super akože mäso. Čo by som povedal k tomu zloženie rýchlo len proteín 12%, tuk 4,8%, popol 1,3%. A tak no, toto sú raňajky. Je to pre psov, pre bulldogov. Ale nie, dobre, už ideme vážne fakt teraz. A ešte toto jedno. Ale toto inak podľa mňa by nebolo zle. Dáme takú výzvu, že keď na tomto videu, kamaráti, keď na tomto videu bude, že kokos, 200 lajkov, brutál, na YouTube, na tomto videu na YouTube 200 lajkov, kúpim si túto kosť a ju ochutnám. Hej? Top, dobre. Takže za mňa, ak nemáte žiadny problém s vajíčkami, lebo niekto možno nemôže, alebo takto, tak number one, proteíny, tuky, lacná varianta relatívne, lebo aj keď celkom vajíčka idú už hore, ale za mňa raňajky úplne top. Takže prvý taký typ a produkt, čo by si mal mať vo svojom jedálničku, sú vajíčka na rôzne spôsoby. Ďalšie, k noči, momentálne jeden z mojich najobľúbenejších receptov. Tu aj dám ukážku, lebo som dával tento recept aj na svoj trénerský Instagram, takže choď to pozrieť. A úplne jednoduché, uvaríš v noči paradajky, pesto, ktoré ešte vám ukážem, si vyberieme paradajkové, navrch burrata, easy, bielkoviny, tuky, kvalitné sacharidy, laktina, čo viac. Ak náhodou budeš v obchode, v ktorom nemajú burratu, kľudne si to zameň za mozzarellu, výživové údaje majú skoro také isté. Takže to by sme mali také dve typy. Teraz podľa mňa veľmi dôležitá je zelenina a ovocie, takže vám ukážem, čo ja peknem najviac z toho zeleninu a ovocie. Čisto domáce pekne. Kiwi musí byť, a kamaráti, akurát rozprávam tu s Kubom, že on nie je kiwi so šupkou a ja jem. A chcem sa spýtať, že ak ste na tom vy, že či jete alebo nejete, lebo podľa mňa je to úplne normálne jesť so šupkou. Tiež som to niekedy nedol a som ochutnal, lebo som videl jedného chalana, čo to je, a normálne je to podľa mňa lepšie, lebo tá šupka je taká trošku horká a treba vyskúšať, len taký tip, treba poriadne umyť a toto je vlasočky, by trebalo dať preč, lebo potom takéto, ale inak to. OK, takže zeleninu máme, ovocie takisto, určite odporúčam každému jesť dostatok ovocia a zelení kvôli vláknine, vitamínom a minerálom. Takisto má to nejaké sacharidy, ale to asi nie je až také úplne podstatné. Ja momentálne nejem až toľko veľa spracovaných akože cukrov, alebo ako to povedať.
Všetko cukor sa snažím príjmať len z ovocia, takže ja mám asi 4 druhy ovocia denne. Väčšinou mám banán, jablko, kiwi a buď hroznú čučorky, alebo tak. Takže taký môj tip, že keď sa snažíte trénovať dnes silou a skôr tak kondične, kedy to telo páli viacej sacharidov a potrebuje viacej cukrov, tak určite dostatok ovocia. Čo som si ešte také všimol na sebe za posledný čas, že odkedy mám tie tréningy vysokointervalové kvôli príprave a takisto veľa behám, extrémne mi žiada cukor, ale fakt, že brutál. Takže ovocie, nezabúdaj. Dobre, takže ďalší taký môj tip, alebo proste čo ja zvyknem momentálne je, že miesto kuracieho jem čisto len morčace mäso. Je to z dôvodu toho, že mi viacej chutí, podľa mňa je kvalitnejšie a nedá sa, nechcem povedať, že skaziť, ale proste, že väčšinou tie kuracie mäsa, keď si dáte na panvicu, keď kúpite za 4,90, dáte na panvicu, tak zo 200 gramov ostane 50 gramov. Je to z toho dôvodu, ja si myslím, že tie kuracie mäsa sa pichajú s vodou, aby mali väčší objem a tým sa viacej predalo. Proste biznis. Môj názor, preto morčaté mäso sa tak nedá robiť, alebo jeden kuchár mi to povedal, aj viacej ľudí mi to potvrdilo, že morčaté mäso sa tak nedá robiť, lebo by stratilo kvalitu. Takže ja odporúčam morčaté mäso, ak vám chutí. To je taký number one bielkovina. Takisto potom mám tam rôzne ryby, či už sumčeka, lososa, tuňaky, proteín a to je asi taký najviac mojich zdrojov, a ktoré odporúčam aj vám proste. Čo sa týka sacharidov, na energiu a na to, aby som podával výkon a takisto, aby si aj ty podal výkon v tom fitku, lebo bez toho to nejde, hej. Takisto proste, keď máš tréning len nejaký impuls pre telo, aby sa zlepšovalo, ale ak tam nedáš tie živiny a tú stravu, tak bohužiaľ do istého momentu sa zlepšíš a potom nič, proste koniec. Takže preto odporúčam. A teda fakt bez randy, čokapik proste. Momentálne proste je to pre mňa, že keď ti dám toto s gréckym jogurtom, s 2 gréckymi jogurtami, proste s bielými, vlastne máš tam zase bielkoviny a do toho si dáš čokapik. Proste tip-top, vlastne viac nie je to, nie je to najzdravšie, ale proste ideme teraz momentálne 80 ku 20, hej, 80 zle, 20, nie, naopak. 80 dobre, 20 zle a toto je môj 20%. Takže toto si dám jogurtu a tip-top a inak, toto je taká, že horšia varianta a lepšia. Proste zoberieš mysli 75 gramov, maximálne 100 gramov, do toho ovocie, zase nejaký jogurt, keď chceš kefír, mlieko a vybavené. Podľa mňa fajn zdroj bielkovín, ak nie je to, tak si urobíš normálne vločky, ryžovú kašu, ja neviem čo vlastne chceš. Je to zase na podstupnosť, že vločky a ryžová kaša je najlepšie, lebo nemá cukor a potom toto už je trošku horšie, ale tak nejdeme na žiadnu fitness súťaž, takže môžeme si to teraz dovoliť, aj keď všetko s mierou. Ďalšia taká horúca téma, ktorá povieme celosvetová už dlhodobo je pečivo, či áno alebo nie. Za mňa, a ja hovorím všetkým mojim klientom, že proste ak nemáš problém na lepok a dobre som povedal, na lepok. Ak nemáš problém s lepkom, všeobecne s pečivom, nenafúkuje ťa, tak prečo nie? Lebo každý si myslí, že proste vyradím pečivo, sladkosti a schudnem. No jasné, že schudneš, keď vlastne vyradíš tieto veci, tak vlastne zníži svoje kalórie, svoj kalorický príjem a tým chudneš. Nie je to kvôli tomuto, kvôli presne pečivu alebo takto. Takže ak nemáš problém, ja odporúčam, tak si z Košic určite príde ochutnať fajný chlieb kváskový, fajný toast kváskový, takto. A ja pečivo jem asi každý deň, nerobím problém, mám z toho energiu, proste máš aj jasne, je trošku horšie biele ako celozrné, ale netreba to úplne preháňať, riešiť a takto fakt, kým nejdeš na profi nejakú súťaž, nie si profi športovec, čo zatiaľ ešte nie som, ale o chvíľu budem a uvidíte, sa tam dostanem vďaka tomu, že jem pečivo, jem vajca, jem čokapík a sa tam dostanem a potom uvidím, že to čo povie. Chalani, taký tip pre tých, ktorí máte frajerky, manželky, alebo proste takto, keď toto tu prinesiete domov svojej frajerke alebo manželke, pána, večer vieš čo, fakt akože toto je brutalita. A uvidíte, že keď príjeme ku mne a ukážem frajerke, čo som jej kúpil, že aká bude reakcia. Predtým, než pôjdeme zaplatiť a pôjdeme ku mne, tak taký bonusový tip, nie je to jedlo, ale je to čaj Samahan, bylinkový zo Sri Lanky. Ak si trošku chorý alebo cítiš, že už na čo na teba ide, ti hovorím, že fakt, že toto si dáš a brutál.
fakt je to najlepší čaj, aký som mal za, ja neviem, ja som nikdy nepil čaj a zrazu toto mi dala úplne jedna krémka a vtedy proste fajn bomby, aj frajerka, takže určite keď si z Košíc alebo okolia prídeš do fajných, tento čaj by nemal chýbať v tom nákupe. OK kamaráti, takže takto vyzerá nejako môj nákup, nie je to podľa mňa nič extra zvláštne, také tipy, ktoré som vám dal, dúfam, že sa vám budú páčiť. Ak ste akurát na takej ceste ako ja, že sa snažíte schudnúť, zvýšiť nejaký výkon, tak je určite skvalitne, nie je žiadne vyprážané, ale to si myslím, že každý už to vie, lebo všade sú veľa tých informácií, len je to ťažké dodržiavať. Ak si schudnúť a nevieš ako, tak prvé, čo by si mal spraviť, je proste dá si výpočet TDEE do Google, tam si podľa vzorcu dáš váhu, akú máš váhu, výšku, vek, vyplúne ti to nejaké kalórie a tieto kalórie by si mal aspoň týždeň, dva držať, nie viacej ani menej. Na začiatku sa odvážiš, po 2 týždňoch alebo po týždni sa odvážiš. Chudnem, super. Nechudnem, ak chcem schudnúť, dám o 250-300 kalórií menej a zase týždeň si na tých kalóriách a sleduje sa. Takže shrnutie, TDE, to je vlastne Totally Daily Energetic Experience, jak sa to volá. Proste v preklade, rýchlo, koľko za deň spálim cca kalórií. To udržiavaj, aby si mal nejaký prehľad, po 2 týždňoch tu zníž alebo zvyš a to je asi tak najjednoduchšia cesta, ako by som vám vedel poradiť, ako manipulovať so svojou váhou, do čoho si zapisovať kalórie a tieto veci, jednoznačne za mňa kalorické tabulky. Zoberieš jogurt, čarový kód, naskenuješ, zapíšeš a ideš, hej. Potom už tie kalórie, jasné, že sa potom menia na makra. Tu vám dám aj ja svoje, aké mám aktuálne makra. Ja mám skôr teraz menej tukov a viacej sacharidov, pretože viacej behám, viacej mám tie tréningy také živšie, takže pálim veľa cukru, veľa sacharidov, tak preto tam mám viacej. Takisto mám aj zvýšený počet bielkovín, kvôli tomu, aby som nestrácal svalovú hmotu a ten Hyrox je aj dosť na silu, sú tam dosť silové cvičenia, na ktoré potrebujem tie bielkoviny, hej. Takže to je asi tak všetko. Ak by si mal nejaké otázky alebo chceš poradiť so plánmi, s jedálničkou, asi mi to vecami, kľudne mi napíš, niečo dohodneme. A tu čo som vám hovoril. Poklad! Je to výborné, nekupujte si to, pretože na tom ostanete závislí ako ja. Budete mať veľké brúško ako ja. Takže môžem ja zjesť, hej? No dobre, takže a.k.a. toto určite vyskúšaj, 2 jogurty, 30 gramov bielkovín, do toho čo kapík, dávaj like, koment, výzva tam je, takže 200 lajkov, uvidíme, či sa nazbiera a vidíme sa najbližšou ďalšieho videa, ktoré bude tréningové a tam si vysvetlíme tréning a čo vlastne ako ide. Takže see you!